hádačom, celebrit v inkognite robil opičky poza chrbát. Premiér Igor Matovič sa v našom štúdiu veľmi rýchlo udomácnil. Dokonca prezradil, že práve táto relácia ho dostáva zo zlej nálady. Účasť premiéra v obľúbenom inkognite vzbudila obrovskú pozornosť najmä v zákulisí. Každý s ním chcel mať fotku a aj sa porozprávať. Premiér, nepremiér, odmerať telesnú teplotu treba aj tak. Ďakujem. Maroš Kramár si nenechal ujsť debatu s Igorom Matovičom. Najviac nás zaujala táto veta. Už nás pustíte do roboty. Presne na toto apeloval sympatický herec. Možnosť odfotiť sa s premiérom si nenechal ujsť ani Šarkan. Bez mučenia premiér priznal, že práve inkognito si pozrie, keď potrebuje zlepšiť náladu. Keď som s náladou trošku nižšie, tak ma vyťahne trošku vyššie. Takže akože, ale o tom to je dobré. A myslím si, že v tejto dobe o to vzácnejšie trošku sa zasmiať. Tesne pred príchodom do štúdia, kde ho už čakali hádači celebrít, sa premiér zamyslel, ako sa v tomto špeciálnom režime vlastne inkognito nakrúca. Vlastne rozmýšľam, že jak to vyrobíte. Teraz tam nemáte divákov, tak zrejme to bude o to smutnejšie, ale o to veselšie sa bude snažiť to urobiť všetci ostatní. A toto je náš tajný host. A veru, premiér sa rýchlo udomácnil v štúdiu. Nič netušiaci hádači až teraz uvidia, čo im tam premiér vyviedol. My sme ešte Igora Matoviča vyspovedali, či v týchto hektických dňoch stíha vôbec spať. Tak pred voľbami a po voľbách mesiac to bolo dosť zúfale, tak 4-5 hodín a teraz som sa už kedy tedy dostal na sedmičku, takže už to je také celkom v pohode. A v pláne má začať už aj so športovaním. Zrejme behať. Erika Barkolová,